Sme všetci? Sme všetci? No, dievčatá. Tak dnes cvičíme hlavne zadok. Hm? Zadok modelky je zásadný. Pravili ste, že najdôležitejšie je vnútorná krása. Áno, ale dovnútra sa vchádza hlavne cez zadok. To možno u teba. To áno, ale toto bola metafora. Hm? Nepriberajte, že ste sexistickí. Myslíte si, že vám to prejde, pretože sme úplne blbé. Veď ja som normálne chodila na vysokú školu. Na matfís. Som dospelá, logicky zmýšľajúca osoba. A vy sa tam správate ako kusom mesa. Ako môžem byť sexistický, keď som gej? Ako môže byť gej sexistický k ženám? Na matfíze ste mali výrokovú logiku, nie? Myslím, že sexizmus funguje transgenderovo. Sa na tom čo smieš? Sa nesmiem.